Takže čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska budeme otvárať Pokémon Paldean Fates nový set, ktorý bol vydaný. Takéto krásne aj Elite Trainer Box, aj takéto sa dajú kúpiť teraz v Laugarici v Brlohu. Môžete nakúpiť. Viem, že som veľmi dlho nevydával videa. Tak, a toto je nové video po veľmi dlhej dobe asi. Začnem tento kanál dávať skôr na Pokémon videá. Takže ideme na to, ideme si otvoriť tento taký menší boxík a pozrieme sa, čo tam je. Nemôžem zabudnúť na krásne slivy, keby nám niečo padlo, aby sme si to rovno dali do slivu. Takže 3 balíčky. Pikachu balíček, jak to vyzerá. Potom toto ešte nadvihneme. Ďalší balíček. Potom tu máme veľmi krásnu nálepku. A ešte nemôžeme zabudnúť na krásnu promo kartičku, ktorá je škrapkacia a veľmi pekná. Musíme zaostriť. Dáme ju rovno aj do slívu, aby sa nepoškodila. Zaostrovanie. Takáto pekná kartička môžete vidieť. Teraz ideme na tie balíčky. Paldean Fates balíček. Tuto neviem, aký je kartrik, takže to budem normálne otvárať. Je to poprvé, čo vidím tento balíček. No ale nepozeral som žiadne videá, aké sú tam karty a také veci. Nič také som nepozeral takže toto je môj prvý balíček z Paldean Fates. Takže kód. Keď niekto hráte hru, Keď niekto hráte hru, tak môžete si zadať tento kód. Ide to vidieť, ten kód? Ideme karty. Takže prvá karta Charmander. Druhá karta Rare Candy Trainer. Frigibax. Pineko. Mousehold. Iono Trainer. Ide to vidieť? Iono. Kilowattrel. Holo, pokiaľ sa nemýlim. Holo, neviem, či to je presne holo, či sa nemýlim presne. Ale tuším, že je to holo. Woobat. A Raichu. To je posledná karta. To je, tuším, reverse holo, nie som si istý. Ideme na ďalší balíček. Kód karta. Moment, karta, kód. Jedna karta z osadu Energy. Dobre, ideme na karty. Kolobups. Frigibax. Dedenne. Dobre. Noibat. Electric Generator Trainer. Počkaj. Sekunda. No. Graploct. Iono Trainer, to sme už tu mali. A padla mi taká karta, jak je táto holo, tá, čo bol k tomu. Takáto pekná. No. A potom tieto dve. Tuto dávame do slívu. Posledný balíček. ASMR. Takže, kód karta. Energy. Fire Energy. A ideme. Nemona Trainer. Natu. Rare Candy, to už máme. Kotone. Aticus, tuším. Donphan.
Elektrigenerátor, Hydrotom, Technical Machine a posledná karta Cyklizar. Naše najlepšie padnutie dneska je tento Ralts. A promo kartička, čo dostanete k tomu Fidov. Nie je to presne, máte tam 3 rôzne tie boxiky a môžete si vybrať, akú chcete promo kartu. A ešte k tomu teda dostanete túto nálepku peknú. Takáto pekná nálepka. Takže asi sme u koncu tohoto videa a povedal by som vám jednu najlepšiu správu. Nezabudnite dať like a odber. Možno bude špeciál od 100 odberateľov. Možno bude nejaký špeciál zase o Pokémonoch. Môžeme urobiť nejaký špeciál, takže nezabudnite dať like a odber. Keď chcete vidieť nový špeciál, ktorý bude za 100 odberateľov. Dúfam, že sa tam dostaneme a potom budem asi robiť špeciál 200 odberateľov. Takže bol by som moc rád, keby ste dali like a odber. Chcel by som tento kanál dať do konca tohoto roku aspoň na tých 3000 odoberateľov. Bolo by to veľmi pekné, keby sme dali tento kanál na 3000 odoberateľov do konca tohoto roku. Možno aj vyššie, čo viem. Keby ste to dokázali dať ešte vyššie, tak by to bolo veľmi pekné a ďakoval by som vám. Takže asi sme u konca tohoto videa, už to hovorím po druhé. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď tak sa uvidíme pri ďalšom, asi pri tom špeciáli, alebo ešte urobím nejaké video pred tým špeciálom. Špeciál nebudem prezraďovať. Tak ďakujem za zhliadnutie a nezabudnite dať ten like a odber. Čaute.